bíle hubo. Moje meno je Hozuneska a ja vás vítam u dnešného a dneska je tu so mnou Endman. Čaute. A dneska sme tu, čo sme urobili minulé video. Čaute. Ja nemám ruku do ríci, Enderman. Ríci, ja nemám ruku. Keď sú víš, čo si urobil. Prepačte, že to tak zo začiatku je také, ale musí humor byť všade, ne? Je pero, biela hubo. Starý dobrý čikulík. Moja máma, nevlastní sestra, si kúpili džigulíka, peký valec a jezdí jak krokodíl. A môj bracha, bílý cigan je tehotný, ale ja sa nestydím. Nemám povedal tak, že môj bílý bratr je cigán tak ako je, ale ja sa nestydím. A potom na konci povedal, a môj brácha, bílý cigan, je tehotný. A ešte teraz asi pod video dávam názov, odkaz alebo do popisku názov videa. Jakého? Toho tebe robila hubo? Hej. Však to je ľahké, proste rýchlo zbysilo paródy. Ja. Ale väčšinu si to nezapamätajú. Presne, oni si to nezapamätajú. Ale príšto tu... Vy si to nezapamätáte. Takže pre istotu radšej to dobre, lebo oni si to nezapamätajú. Takže ja to tu dám ešte rovno na to odkaz, aby ste si na to klikli a už máte to, už sa to mrská. Hej, presne, lebo vy si to nezapamätáte. A ešte sa vám bude smiať bielý cigan, ktorý je tehotný a... Gulíka, Do ríci, Enderman. Do ríci, Enderman. Nekúkaš mu do papule, bo... Kde? Mi odkusni hlavu. Na pláži. Hej, Pavol ide za teba. Kde je? To ide na teba. Je get down. Tak, Monster Hunter. Ne, to je obcenenie. Ale vylížil zombík. Hej, alebo au, nie mňa hituj. To zombíka. Ktorý, si mi tam letel. Si mi letel rovno do rany. Starý, ty... Ovca tu je, idem na ňu. Hej, Endman, vidíš? Starý dobrý džigulík. A jezdí jak krokodíl. Nie, ale to ten dvere najlepší, ty skurvisinu. Som teplej. Som transsexuál. Ty si O brývol. bože, ty seš teplej. Ja mám tu dve ovečky. Hej, akurát mi treba cobblestone, no nie dve ovečky. Jedem na kobl. Kde? No super, tu je ďalšia ovečka. Ale na postele ovečky. Treba ovečky. No hej, ovečky, aj na misu. Počkajte, strih bude. Dobre, takže sme späť a ja som sa... Nie, nestratil som sa. Kokso, však ja už nemám vôbec nič, akože fakt, že ja som hladný úplne. Ja mám tu kope žradla. Ja nemám ani vôbec kus. Dobre, ja ti dám prepečenú kuru a jedno od ovce prepečené. A tu ďalšia ovečka, ty vole, ja ich mám na nič. Teraz fakt ideme iba na toto jedlo, ja sa snažím nebehať už teraz. Dobre. Poď idem na jedlo. Dobre, ale takže... počkaj, daj mi túto sliepku, čo si mi chcel dať. Počkaj, ideme ešte prepáliť aj toto tam. Dobre, to ja idem za tým. Ešte tam je prasa, také chceš si ho zabiť. Neperu biele hubo. Neperu biele hubo. Svinská hubo. Nie, vlastne tu je uhlie, takže dám si tam uhlie. Zombík! Nie, si myslím. Starý dobrý džigulík. Ale jezdí jak krokodíl. Dávam ti do testy jedno prepečené mäso od kravy. Nie, že od kravy, od ovci. A ja si počkám na prepalenie a potom ti dám ešte kúru prepaliť. Dobre. Nepotrebujem tiež. Kopu kvietkov tu je tých fialových, takže dosť farbivá máme. Keď tak na toto. Prepáčte za hluk, ale sa splachuje záchod. Dobre, sa ti dáva kúra. Dobre. Kúra. Starý dobrý džigulík. Počkaj, ovcu mám nechať, kým vyrástie, ne? Hej, nechaj, nech máme... máme... zabíjam radšej. Ty kochsky. No tak... No, kedy sliepka vyrastie asi tak? Neviem. Ale tu sa nám... Tu máme jednu posteľ, ktorá je moja. Moja posteľ. A moja. Posteľ.
železo. A moje. A jak to, že? Ty kokso. Hliníkový cedule. Akurát Enderman sa... No sa teleportoval, ne? Á, teleportol to. Skoro to isté, ale nie. Skoro je to to isté, ale není. Že to je pravda, že to nie je skoro to isté. Ale čo to je podobné, teleportnúť a spavnúť, čo on sa teleportne a tak, kde sa musí spavnúť, nie? Nie. On sa teleportuje a sa tak kde odteleportováva. Dobre, ja som dal vypovedať ešte kuru aj pork chop. Aha, mám pre každého dobrý pozdrav. Pavúk, Dipero, černá hubo, kill you. Dipero, černá hubo, kill you. To nie je rasistické, ne? Áno, že to je názov pre pavúka, ktorý... Upozornenie, my nepodporujeme rasizmus. Asi toto dám na začiatok videa. Hej, upozornenie, v tomto videu... Všetko, čo budete počuť v tomto videu, nebude podporovaný rasizmus. Takže budete to asi vidieť a potom... Čože? Pohoda. Super mi lágol Minecraft. Úplne. Ukáž? No, už ide v pohode. Ty si tu stále nič si nerobil. Však mi nešlo sa hýbať. I mne sa toto stáva väčšinou. No skoro väčšinou. Málo kedy a väčšinou. Málo kedy, ale väčšinou sa mi to stáva. Ja mám ďalšiu ovcu. Tu už máme aj červené, aj žlté farbivo tu je. Je pyrový hubo. Pork chop, nejakú nemusím získal, čo... Takže... Strátil dom. Nie, robím srandu. Robím si rič. Cukor tam je, cukrová trstina. Berju! Neviem, jestli nechce ísť. Poďme. Je pero bílá hubu. Nie, on má to, ovca má rúžovú hubu. Je biela, ale má hubu rúžovú. No hej. Je pero rúžová hubu. Ale však rúžová huba je už prasa. Nie, je pero bylo rúžová hubo. Nie, ona je biela, to tá ovca. Dobre, nie, to je skeleton. Skeleton má je pero bílá hubo je skeleton. Ale však to ovca môže mať hociaké. Aj Je pero... čierna môže byť hnedá. Je pero, bielo, čierno, zelená hubo. Máme toto. Počkaj. Dobre, No, ja si takže dám sme veľa späť postele. a už máme obidvaja postele. To je novinka. Lidi, daj sa tam ty. Je prasátko Pepina. Prasátko Pepina. No jo. Ja som raz kúkal jedno také video, kde boli iba dvaja a oni majú také, tam mali také video, že 1 minútovka a tam normálne taký otec na ňo vrešťal. Poď sem, poď sem, nie, ešte chvíľu. Dobre, ale do 30 sekúnd si tu. OK, keď príde minúta. No už poď sem, už je to minúta. Tá z toho po nich vrešťal. Ja si skápem, bo mi lagol Minecraft a som pod vodou. Sa si odpojím. Nejde mi odpojiť sa. Viem, to sa mi tiež stáva. Však do ríti, čo mi laguješ, ty spina? Že si tam rýchlo skočíš. No však aj, ale ja nemám pri sebe nič, aj tak. Iba keď je to lagol tam. To píše, dokiaľ je noc za hajzlu. Už je noc? Sa stmieva. Je pero, biela hubo, starý dobrý čikulík. A jezdí jak krokodíl. Počkaj, nechaj ma to dopovedať samého. Takže moja mama a nevlastne sestra si kúpili Žigulik 5-válec. A jezdí jak krokodíl. To bolo najlepšie. Nemáme skladu. Máš tu v české jedno od krávy. Ideme spať? Poď spať. Ja už spím. OK. Bože, toľko piesku tu máme. Dobre, A ešte žiadne sklo. ja mám 6 piesku. Poďme poľovať. Počuj, Nie, stačí 6. Však 6 akurát na 6 okien máme. Nie, ale, hej,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale však ešte z toho zrobíme panely, takže budeme mať 16. Takže 10 sa nás Zase zvyšuje. mi to laglo. Nemôžeme len keď minus 5. No takže, no dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite hodiť like, koment na môj kanál a odkaz na odmenu kanál budete mať v popise. Mal by vám to nájsť, ale keď vám to nájde iných youtuberov, no tak sa za to ospravedlňujem. On má malo menej odberov. Počkaj, ty máš, koľko máš ty odberov? 2 či 3. Dobre, takže dajme tomu, že má 3 odoberateľov, no takže je odo mňa, má menej odoberateľov. Jak na pájacoch počítaš? O 7 odoberateľov má menej ako ja, čiže to je veľký rozdiel. Dobre, takže asi už koniec, ne? Tak čaute. Čaute, kde Pero byla húbo.